a za Boj za Grills a dneska tu máme odbetu Pubáka proti Vraxovi. Asi ste pravdepodobne videli minulé videjko, mali proti sebe súboj, ktorý vám tak nejak nechcem spoilovať, čiže keď si to videjko nevidel, doporučujem ti ho pozrieť ešte pred týmto, pretože toto videjko je odveta toho, čo prehral minule. Takže ver mi, že sa máš na čo tešiť. Situácia bola dosť vyostrená a obe týmy sa maximálne snažili, či už Kiko, Bubák a ZQ, tak Vraxo, Mini a Huty. Preto sa pohodlne posaď, vezmi si niečo dobrého k jedlu a poďme sa spolu vrhnúť na videjko. Jasné. Odvetička, odvetička, chalani. Nemajú Tysona na landingu. Ojoj, chalani, no. Bubák zabil Tysona! Bubák zabil aj Čepixa. No way. GG! Chalani sú OK, úplne niekde inde. Oni sú zatiaľ tu dole. Benji fishy tu hore, OK, to bude celkom sranda. Oni nie sú ako tak ďaleko od seba, nie? Keď si vezme, že tu je Bubák a chalani sú tu za rohom. Ako to nie je až tak ďaleko, poďme sa ešte stretnú. Oh, pekný vystrel. Jeden náboj, bráško. Čo skúša, brácho? Poďme sa pre istotu, či nemajú aj kverej in-game. Nejakého kverejčana. Nope. Poď, poď. Stále top 21, to bude maximálne stakla hra. Už sú skoro v zóne, okej. Okay. Tak ukáž. Jak sú na tom chalani? Tiež celkom chill. No, majú tu ale celkom ďaleko do zóny. Keď si tak vezmeš, tak zóna je tu. Bubák je tu dole, už sú v zóne. No, už budú pri sebe bližšie, lebo chalani musia dobehnúť sem, čo je kúsok od Bubáka. OK. No lenže počkaj, oni sú tu a chalani sú tu. A dostávajú spray, no, to budú mať hard. Pokiaľ nemajú launchpad, tak to budú mať veľmi hard. Majú launchpad? No, majú, Huty má launchpad, tak jo, tak to bude čilík. To bude čilík. To majú. Dobre, let's go. Ty vole, prvý v zóne, haha, let's go. Oj, dobré, jak sú na tom kanáni. Ty vole, tiež sú v zóne, no. OK. Takže tu sú momentálne chalani, Vrax sú Huty Mini a... Kde sú... Kde sú momentálne Bubák? Bubák je tu, takže Bubák je tu, sorry, lebo ty to nevíš cez moju kameru. Bubák je tu a tu je Vraxo Mini Huty. Tu a tu. To bude zaujímavé. Tak jo, ja vám nahodím sa bomby, aby vám nikto nespoiloval a poďme sa vrhnúť na komentovanie. Benji má teda skill, OK. Bude zaujímavé. Dobre, Bubák sa snaží dať nejaké hity.
Pre teraz ešte stále nie je Storm Surge, ale potrebuješ mať damage, kebyže sa náhodou zapne. Takže let's go. Pome. Let's go. Tak. Poď, bubáčik. Let's go, bubák. Dobre. Dobre. 117, či 117, 17. Dobre, sú kolo seba, nice, všetci traja nažive, výborne. Majú 660 damage buff, to presne potrebujú. Pome. OK. Bubak skúša niekoho ritnúť. Benji fishy nad ním. Ty vole, keby si ho tak nokol. Let's go. Dobre, to 15, výborne. Zatiaľ 52 bodov. Aj minihuty vrah zatiaľ žijú. Čiže tu dole sú chalani a minihuty vrah si momentálne tu sú. Oni sú teraz na mide. Minihuty vrah sú momentálne pred nami. Dole bubák, vidíš ho. Poď bubáčik. Krásne. Let's fucking go! Dobre. Poď bubáčik. Oh! Hit za 20, nevadí. Oh, keby tak silol ten edit. Majú kompletne celý high ground, low ground pre seba. Takže toto by mohol využiť. Dobre. Poď bubáčik. Vrak skill na myšu. Oj. Z miným pravo teraz fight, bubák na 20 HP. Vrak sú teraz nokol Sidia. Ty vole, skoro ho vypol. Toto není dobre, chalani. To nie. Shit. Dobre, no. Tak vyzerá to, že Kika vypol mini práve teraz. Aj. A Vraxov vypol bubáka. Lenže Vraxa zase zabíja ZQ! Jo, takže pomsta. ZQ momentálne top 6. Takže Vraxo 82 bodov s minim hutím po 4. hre sú 5. v tabuľke. Túto hru skončili na 6. pozícii s 13 killmi. Čo sa týka Bubáka s Kikom a ZQom, tak majú 64 bodov po 5. hre, sú 43. v tabuľke a umreli na 5. pozícii.
je tu, táto hra patrí práve Bubákovi, Zikiovi a Kikovi. Tak a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. V prípade, že si videjko užil, môžeš zanechať like alebo odber, či by si mi mega pomohol. Pozri sa teraz prosím ťa na tlačítko odberu a pokiaľ svieti červene, tak ho ešte stále u mňa nemáš a mega by si mi pomohol, keby sa ti rozsvietilo na sivo. Preto prosím ťa nahoď ten odber, pretože s každým odberom sme o kročík bližšie k 100 000 a strašne si prajem ten sub button, pretože už dlho nebude a za chvíľku sa bude dostávať len list. Čiže by si mi urobil mega radosť, keby si mi k tomu pomohol. Ďakujem krásne a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!